To je všetko? No tak my vám naozaj veľmi v mene celého zboru ďakujeme a majte sa teda veľmi pekne, zavrite si ten svoj zápisníček a takisto tie naše tam tie dvere zvonku. Dovi! Ja chcem len vedieť, ako to budete riešiť. Prepáčte, na toto by som skoro zabudol. Húrka, ukáž prosím ťa tu na slečne, ako to budeš riešiť. Tak prípad sa vyrieši nasledovne. Vyriešené. Nech sa páči, dovidenia. Bum, pečátka. Dovidenia. Ale Poborovský, čo tu tak vreštíš? Čo sa deje? Ale táto jedna nepríjemná osoba nás tu už neviem ako dlho vyčerpáva. Dobrý deň, slečna Bianka. Prepáčte, dáte si kávu alebo... Nie, kávičku, nebudem. Ďakujem. Nie. Šéfku, vy ju poznáte? Samozrejme, veď to je... Jo? Áno, veď to je slečna, čo si objednávala u Míňa Demoviča. Tú stretávku. Ježiš. Tak to teraz... No. Pre tou stretávkou ešte nemá čo robiť, tak chodí a buzeruje policajtov. Húrka! No. Viete, u nás má byť taký prieskum a v každom prípade moji chlapi sú značne nervózni. Viete, ako to je. Áno, no. A aký prieskum? No, má sa sem dondiť nejaký darmožráč, poslanec parlamentu, aby zisťoval, ako tu moji chlapi makajú. A... My vieme makať. My si predsa tú hanbu neurobíme, že? Mm-hmm. No. Heslo, prieskum, teraz! Prieskum, takže nech sa páči, povedzte nám svoju šťastnosť a my sa vám budeme okamžite venovať. Áno. Moment. Áno, volajte slobodu zvierat. Stačí. Sadnúť. No, čo poviete? Aha.